Autobusové nástupištia v Žiline zrekonštruovali za 100 000 eur, no ukázali sa prvé problémy. Celý priestor je ohradený plotom a chýbajú viaceré vstupy. Ľudia ho musia obchádzať a často pritom zmeškajú spoj. Na nástupište sa dalo vojsť z každej strany. Teraz ostala len táto brána, ktorú navyše na noc zamykajú. Cestujúci sú zmetení. Hen tam to bolo otvorené a teraz je to tam, kde si otvorené. A ja musím bežať na autobus, stadiaľto. Ušiel mi skoro autobus, lebo som bol naučený tadiaľ chodiť a utekal som rýchlo sem. Menšia bránka je ešte na opačnej strane nástupišťa. Je ďaleko. Ľuďom chýba prístup na trhovisko, do obchodu či k taxíkom. Bol tu. Ten príjazd do toho nástupišťa, ten uzavreli. Podľa taxikárov sa ľudia od autobusu k ním dostávajú oveľa ťažšie. Tržby im klesajú, rovnako aj predajcom z tržnice. Fakt, že nemáme z čoho žiť, je to úplne strašné. Ľudia, cudzinci, ktorí tu prídu, tak ten pocit je nevítaný, proste absolútne hrozný. Keby som potrebovala dobehnúť na autobus, že sa tam zastavím, tak nie jedine, keby som preskočila, môžem sa tu akorát napichnúť. Sme tu jak do klietky, sa minule sme nevedeli ani trafiť. Majiteľ trhoviska si na vlastné náklady vybudoval aj takúto posuvnú bránu, ktorá mala byť po dohode so Sadkou otvorená, no je zamknutá. Za ňou totiž stojí nové oplotenie. Cestujúci, ktorí si chcú napríklad kúpiť kávu, musia o pomoc poprosiť niekoho spoza plota. Ktorú by ste chceli? Ďakujem vám veľmi pekne. Ľudia sa sťažujú aj na radnici, no tá tvrdí, že toho veľa nezmôže. Nakoľko je pozemok v súkromnom vlastníctve, nemá mesto právomoc riešiť oplotenie autobusovej stanice. Modernizácia autobusovej stanice bola súčasťou rozsiahlych úprav železničného uzla. Autobusová stanica je odovzdaná, skolaudovaná a funkčná. Oplotenie, ktoré sa tam aktuálne nachádza, je tam z dôvodu zaistenia bezpečnosti, nakoľko tam bude končiť nadjazd. Ľudia aj predajcovia preto veria, že obmedzenia sú len dočasné a brány sa opäť po dokončení nadjazdu otvoria. Zuzana Lechanová, Slovenská televízia.